Dobrý deň, moje meno je Tomáš Baxa a v nasledujúcich minútach vám poviem zo pár slov o spôsobe, ako budovať a posilňovať povedomie v oblasti kybernetických hrozieb a hlavne ako čeliť týmto hrozbám. Útočníci v kybernetickom priestore už dávnejšie pochopili, že snažiť sa prelomiť zabezpečené systémy môže byť časovo náročné, drahé a komplikované, a oveľa jednoduchšie je nasmerovať tieto škodlivé aktivity na užívateľa využitím rôznych foriem sociálneho inžinierstva. Jednou z týchto foriem je e-mailová správa, a teda budeme sa baviť o e-maili ako spôsobe elektronickej komunikácie, respektíve o vektore útoku. A podľa Verizon Data Breach Investigation Reportu z tohto roku za viac ako 74% narušení bezpečnosti dát stojí zlyhanie ľudského faktora alebo ľudská chyba, čo je oproti minulému roku mierne zlepšenie z 82% na 74%. Stále je však tento údaj alarmujúci. Podobné platí aj v prípade ransomwareových scenárov, kde v majoritu infiltrácie alebo tú cestu predstavuje e-mailová správa. A teda hovoríme tu o tzv. Business email compromise, kde na prezentovanom grafe môžete vidieť vývoj za posledné obdobie, ktorý predstavuje exponenciálny nárast. Čiže sumarizujúc, 91% kybernetických útokov začína e-mailovou správou. Ako s týmto bojovať, tomuto čeliť? No, zrejme neexistuje lepší spôsob ako pravidelné školenie užívateľa v oblasti kybernetických hrozieb dodávaním špecializovaného obsahu s týmto zameraním v určitej pravidelnosti v krátkych školiacich moduloch s okamžitou spätnou väzbou. Ďalej je to preverovanie povedomia toho aktuálneho stavu formou testovania a phishingových kampaní. Až po teda nejaké budovanie tzv. Cyber Security Awareness, čiže povedomia o kybernetických hrozbách, nastavenie ďalšej východzej pozície, a takto sa cyklus opakuje dokola. Ten cyklus je veľmi dôležité kontinuálne a neprerušovane opakovať, pretože tých fóriem sociálneho inžinierstva a vôbec útokov stále pribúda, vznikajú stále nové a zasahujú do toho nové technológie, nové prvky ako umelá inteligencia, strojové učenie, a tie metódy sú čoraz sofistikovanejšie. No a my celý tento cyklus pokrývame kompletne platformou, ktorá s vysokou mierou automatizácie zastrešuje všetky tieto atribúty alebo všetky aspekty spomínaného cyklu. Administrátor používajúci túto platformu naplní alebo naimportuje zoznam užívateľov napríklad z XLS fajlu alebo CSV súboru, alebo napríklad integráciou na Active Directory. Pričom za jediný povinný údaj sa považuje e-mailová adresa, ale teda vysoko odporúčané je poskytnúť tých údajov viac, a teda platí tu, že čím viac údajov platforma má k dispozícii, tým lepšiu službu pre vás bude vykonávať. A čiže napríklad vieme si rozsegmentovať zoznam užívateľov podľa geolokácie, podľa materinského jazyka, podľa oddelenia, čiže v prípade, že majú záujem o tohto druhu informácie aj manažéri jednotlivých oddelení, tak platforma v podstate vďaka tejto segmentácii umožní odreportovať aj konkrétne výsledky daných tímov. Keď v podstate zbehne tento základný setup, tzv. Nakrmenie platformy užívateľmi, zbehne nejaký iniciálny check alebo phishing,
z ktorého, alebo na základe ktorého výstupu platforma v podstate si zakategorizuje užívateľov podľa, nazvime to, paranoity. Čiže užívateľia, ktorí boli pomerne ochotní klikať na obsah, na ktorý nemali, tak im je dodávaný vo zvyšnej intenzite školiaci obsah a preverovanie ich povedomia. Užívateľia naopak, ktorých povedomie o hrozbách už na nejakej úrovni slušnej bolo, tak je dôležité takéhoto užívateľa pochváliť za to, že je taký uvedomelý, za to, že napríklad odreportoval nejaký podvrhnutý mail, ale zároveň mu takisto dodávať, hoci v nižšej intenzite, ďalej školiaci obsah a phishingové kampane. Platforma je aktuálne dostupná v 42 jazykových mutáciách, ale výrobca neustále pracuje na nových a takisto na výrobe nových a aktuálnych obsahoch. Keď hovorím o obsahu, týka sa to teda školiacich modulov a phishingových kampaní. A teda, ak hovorím o aktualizovaných, tak naozaj ten obsah výrobca neustále aktualizuje, prihliadajúc na aktuálne dianie vo svete, čiže covidová kríza, rôzne vojenské konflikty, ktoré zo sebou prinášajú takisto rôzne scenáre kyberzločinu, tak výrobca neustále tento obsah aktualizuje a dodáva v podstate v rámci subscription alebo toho predplatného automatizovanie do platformy. Keď už administrátor má ponastavované v podstate nejakých adresátov alebo týmy užívateľov, tak má možnosť si upraviť aj samotný školiaci obsah a phishingový obsah. Hoci podľa môjho osobného názoru nie je absolútne potrebné do toho zasahovať, pretože ten obsah je hotový, je vo vysokej kvalite obsahovej, takisto gramatickej. Ale tá možnosť tam je. Ak administrátor má potrebu, chuť si doplniť obsah o vlastné nejaké prvky, tak môže si ten školiaci obsah, aj tie phishingy customizovať. A ak má teda všetko pripravené, tak jednoducho platformu prepne do aktivačného módu a do módu autopilot a platforma plne autonómne a automatizovane funguje, žije si tak povediac svojim vlastným životom. Pravidelnosti dodáva školiaci obsah užívateľom, preveruje ich povedomie phishingovými kampaňami a užívateľ má možnosť v prípade záujmu čas od času jednoducho vojsť do konzoly, pozrieť si reporty, aktuálny stav po užívateľoch, po oddeleniach a odreportovať tento status manažerom oddelení alebo vedeniu spoločnosti, alebo v prípade bezpečnostného auditu auditorovi kybernetickej bezpečnosti, pretože toto je jedna z oblastí, ktorá určite každého auditora veľmi zaujíma, ako spoločnosť meria progres, ako jednak meria povedomie o kybernetických hrozbách u užívateľov a ako meria progres. No a tu na už vlastne prechádzame k tomu želanému vývoju, ktorý prináša využívanie tejto platformy, čiže na začiatku od nejakého chýbajúceho povedomia, chýbajúcich vedomostiach o kybernetických hrozbách cez systematické trénovanie, pochopenie problematiky, rozvoj kritického myslenia, rozvoj povedomia o kybernetických hrozbách až po zmeny správania. Graf, ktorý vidíte na pravej strane, predstavuje reálne dáta z jednej štúdie realizovateľnosti, ktorá trvala rok. A čiže po nasadení platformy a prvých phishingoch bol click rate viac ako 50%.
čo je inak veľmi hrozivé, ak si predstavíte za tým, že viac ako 50% užívateľov potenciálne mohlo kliknúť na nejaký malware alebo na nejaký link, za ktorým sa mohol skrývať nejaký malware, nejaký kus škodlivého kódu. Po pol roku tento click rate klesol na 16% a po roku už to bolo menej ako 5%, čiže krásna ukážka toho, ako táto platforma pracuje a pomáha rozvoju kritického myslenia a rozvoju povedomia o kybernetickej bezpečnosti. No a celé toto úsilie vynakladáme s cieľom zabezpečiť našu spoločnosť, našu komunikáciu elektronickú pred hrozbami, ktoré prichádzajú z kybernetického priestoru. Čiže vybudovanie takého pomyselného ľudského firewallu alebo ľudského perimetra, alebo ak chceme, takej prvej obranej línie v podobe užívateľa. No a na záver mojej prezentácie by som odcitoval jedného špecialistu z oblasti kybernetickej bezpečnosti fínskeho pôvodu, Mikko Hipponena. Sekuritné problémy delíme na dve kategórie, technické problémy a ľudské chyby. Riešenie technických problémov je zdlhavé, náročné, drahé, ale riešenie, odstraňovanie ľudských chýb môže byť nemožné. Tak poďme sa pokúsiť spolu zvládať aj túto druhú časť, túto druhú oblasť a verím, že táto prezentácia vás vyprovokovala k zvedavosti ďalšej a veľmi rád sa s vami viac o tejto téme porozprávam, prípadne zbehnem u vás tzv. Proof of concept alebo nejakú štúdiu, kde po povedzme 30 dňoch dostanete veľmi kvalitný výstup a obraz o tom, v akom aktuálnom stave je kybernetická bezpečnosť a povedomie o kybernetických hrozbách práve vo vašej spoločnosti. Ďakujem za pozornosť.